Vítame všetkých fanúšikov Mammoth Running týmu. Je približne 3:45 New Yorkského času a nachádzame sa na juhovýchodnej strane Central Parku nedaleko Fifth Avenue a Hotela Plaza a práve tu dobiehajú jedni z prvých maratóncov z našej exkluzívnej reportáže New Yorkského maratónu. Sú to približne 2 hodiny od štartu v južnom Staten Islande a maratónci za posledné 2 hodiny prebehli cez Brooklyn, južný Manhattan na severnú stranu Central Parku a teraz sa vrátili na južnú stranu. Po tejto južnej hranici Central Parku prebehnú na západ pri Columbus Circle a opäť vstúpia do Central Parku, kde je zároveň cieľová línia. Nachádzame sa naozaj približne kilometr, maximálne 2 km od cieľovej línie New Yorkského maratónu. A toto je skutočne exkluzívna reportáž nášho Mammoth Running týmu. Pokojne zrejme jediná takto významná reportáž v histórii nášho týmu, aká kedy aj bude. Z organizačných dôvodov sme nestihli natočiť úplne prvé štarty ani úplne prvých bežcov, ktorí dobehli do cieľa, ale keďže maratónu sa účastní niekoľko desiatok tisíc ľudí, tak samotné štartovanie trvá približne 2 hodiny alebo vyše 2 až 4 hodiny, čo znamená, že ešte aj v týchto momentoch v južnom Manhattane, v južnom Staten Islande na juhu New Yorku štartujú ešte stále ďalší bežci. A teda dá sa čakať, že maratón bude trvať ešte niekoľko hodín, minimálne do večera a pochopiteľne čistý čas bežcov sa bude rátať až po tom, čo všetci dobehnú, takže samotné výsledky budeme vedieť až večer New Yorkského času, čo znamená približne až niekedy v noci európskeho času by sa mohlo vedieť, ktorí bežci naozaj vyhrávajú, ale toto sú každopádne prvé bežkyne v ženskej kategórii, ktoré dobiehajú do cieľa New Yorkského maratónu v Central Parku. Naozaj pri New Yorkskom maratóne sú tu neuveriteľné dopravné obmedzenia a uzatvárajú sa tu veľmi významné dopravné tepny, ale napriek tomu samotné mesto nekolabuje doprava ako pri niektorých maratónoch na Slovensku a podobných behoch. Je tu naozaj všetko výborne zorganizované, autá vôbec netvoria sa, čo sme videli v meste, žiadne dopravné kolóny, ani samozrejme verejná doprava má omeškanie, ale naozaj samotná dopravná situácia je tu výborne zvládnutá, organizačne je to perfektne usporiadané a pochopiteľne sú tu obrovské bezpečnostné opatrenia, naozaj niekoľko blokov okolo celej trate je pre dopravu kompletne uzavretých, ani autá, ani žiadna verejná doprava nepremáva v okolí. Je to hlboko veľmi strážené policajtmi a naozaj všetci dúfajú, že sa nezopakuje situácia z bostonského maratónu. Pri bombovom atentáte všetká polícia si na tom dáva veľmi záležať. Je vidieť aj priamo na trati pohybujúcich sa policajtov, dopravnú ostrahu, helikoptéry. Tuto vám dobieha do cieľa ďalší behec po 42 kilometroch. Naozaj zatiaľ je tu veľmi riedko dobiehajúci športovci, ale zároveň je to veľmi plynulé, vďaka tomu netlačia sa tu športovci naraz v cieli, je to kvôli rozdeleniu štartových koridorov naozaj výborne zvládnuté. Problém je teda len, že zatiaľ naozaj vidíme za minútu možno tak jedného bežca, možno bežci na vozíčku takisto. A prekvapivo na to, ako je New York veľká metropola a tento New Yorkský maratón by mal byť veľmi významná udalosť. V skutočnosti tu naozaj nie je až tak preplnená ulica. Je to možno tým, že pri samotnej cieľovej rovinke sú postavené tribúny a je tam zrejme oveľa viacej ľudí. A tam sa zatiaľ
reportáž naša nedostala. Možno tam to bude naozaj preplnenejšie, ale túto to pripomína skôr oveľa viac také bežné bratislavské podujatie. Naozaj tu nie je až tak preplnené mesto. A teraz sa reportáž Mounts Running Teamu presúva na Columbus Circle, kde je naozaj už kúsok od cieľovej rovinky. A s týmto posledným maratoncom prerušujeme našu reportáž, kým sa presunieme bližšie k cieľu.